Hop, hop, hop. Je to ako taký traverzík asi 10 metrový a potom zatáčaš doprava. Takže ono to tam asi bude nejaké drznutie. No jak to vyzerá? Je to dobre chytovaté? Malo by to veľmi dobre chytovaté. Áno, zatiaľ žiadny nevidím. No predpokladám, že taká hrána, po ktorej ideš rukami. Tí všetci tu liezli, aj taká nejaká baba hovorí, že to nie sú bohviaké lesy. Nie sú žiadne štúky. A niečo tam nájdeš. Vidíš už ďalšie istenie? No, super. No, a už si. Up. No. Dobre, dober. No. Nechce sa mi moc akože vstúpiť do toho prázdna. A asi bude musieť. Tak máš nazibované, keď vezie sedmičky, tak to musí. Ja zvyky nerobím. No tak to je implicitne je v tom obsiahnuté, že zibuješ. Asi to tak bude musieť byť? Normálne sa, Miro, keby si mal problém, chyť sa za tú Espre. Nemám problém. Nie, to som ti... Kde to je obsúchané odmov, vieš? Aha. A je to ošuchané? A vidíš ďalšiu Esprsku? No tak super. Topo nepustí. Topo nepustí. Hop. Vidím tu jedného bratislavského šimpanza na rakúskej skale. Paráda, ide to dobre, nie? No. Super. Krása. To je žiadna slúčka, ale ďalší nit, alebo borhák, hej? Áno? Mám ho zaštandovať? Nie, to by si mal vyviesť vyššie hore. No to síce bude drhnúť, ale to iba pár metrov. Zjem!
OK. Je to dobré. Veľmi vyšmykané. Celá tá hrana bola strašne klská. Ako keď som tam vyslovene spotili ruky a smykali. Dobre, držím sa. No myslel som si, že to bude ľahšie. Teda. Dobre to bolo, výborné. Doprava či do komínu? Sprava je to také priateľnejšie. Mal si pravdu. Netreba byť zbytočne hrdinom. A som tam aj videl jeden vyšmykaný chytík a povedal som si, aha, tak keď takto to vyšmykávajú, tak to asi pôjde tadiaľto. Treba sa nad tým zamyslieť hlboko a potom to pustiť. Ja som išiel skôr z tej druhej strany, z pravej. Ale počkaj, nepôjdeš do toho zárezu tam, no. Ten zárez je perfektný. Či tuto je taký zárez, nie? Či to sa mi už pletie s niečím iným? Nič ti radšej budem hovoriť. Akurát to ti poviem, že tuto za tou espreskou je taký dobrý chytík. Takto. Tak na protitlak, keď sa do toho zavesíš prstami, tak to zaberá. Toto. Dober. Mhm. Dosť gúra za zbytočne.
No, perfektne ti to ide. Perfektne. Čo vás spraviť? Ako šikovno vyhodnou na tú hranu a si hore. Počuj, tuto mi to pomohlo. Tu je taký zárez, takýto. Ten je dobrý. To som tak, a matka som niečo našiel. A ten si chytal aj ty? Hej, ale tu je ešte taký iný, taký menší trocha. Tak nejako šikovne sa musíš vytočiť a potom ťa to pustí. A tu není niečo? No až potom takto, až na spodák. Ale nohy nevidíš. No, že keď dáš nohy hore, tak v podstate už budeš stať na nohách. No, tak. Poď. Čo, tuto sa zaseknem? Vidíš, že ti je napokon dobrý ten malý chytík. Keď si nič iné nie je, tak čo? Nohy tu nie sú žiadne. Musíš toho vyhodiť tu na túto plošinku. Tak. Alebo vedľa, tam. Tu lavačko a už potom sa na ne postavíš. Ešte si aj na lane, takže... Tak. No. Hop. Ďakujem ti pekne. Bola sranda. V tejto dĺžke na záver taký bombolík. Čo ti šíbe? Není som starý na to už.